U prihodnej programi, ktorú pririchtali za toto náhodu, škoляри predstavili jak dobrí recitatori i muzičare, a prečitali i sostavi nahradzeni na smotri kirilskej pismenosti u Titelju. Do zahradki vjedno poslali 129 roboti, a najvrednejša medzi njima bula Ksenija Vereš, ktorá poslala 34 roboti. Posielam sostavi, pisnjočki i risunki. A kedy stihneš všetko toto napisac? Slobodni čas. A o čim ljubiš pisac? Najveće ljubim pisati o prirodi i o nejakej misteriji. Na сотрудництво за заградку школяроh najbardziej motivovala ih učiteljka. Ще намагаме, že by sme toto, co sme porobili u školi, znači napisali, až da su i doma, kad napišu, poslali. A isto tak i podobovo roboti, znači na hodzinoh podobove i kulturi, da co kad doma narisuju, vše prilapim i vše ih zdohadujem, že treba posilac. Oni dzevecero, a poslali najvecej roboti do zahradky přes celý školský rok. My to všetko vodzíme evidenciju, to što već pozdavajú, već što ukaže, ali nie treba tu ani veľa zdavať, oni nejse boli vredni. Zmaganie za najvrednejších сотрудníkov še predlužuje i u tým školským roku, ta redaktorka povolala škoľárov zo všetkých školoh, že by svoje roboty, ktorí tvoria väčšiu časť časopisu, predlužili posílať do zahradky.